Môžeme? Postavili sme dedinu Chuchol na Veľčice, lebo tam bývame a sa nám páči. Postavili sme zmrzlináreň, ihrisko, ďalšie ihrisko a pamätník. Ideme sa pozrieť teraz na to futbalové ihrisko. A tu sme spravili aj hráčov, ako keby to hrali. To v strede ten červeno-bielý kruh je lopta futbalová a tie hlavy s tými brnenými to modré sú bránky a tuto sú rozdelené týmy podľa farieb. Teraz sa ideme pozrieť na Gelatosa box. Tu sme spravili taký proste tvar toho Gelatosa box. Tu tie jablka a také veci sú príchute a proste tam vzadu sú odložené ostatné zmrzliny. Teraz sa ideme pozrieť na basketbalové ihrisko. Ideme rovno na pamätník a tuto sa ukrižovali vojaci zo svetovej vojny. Teraz ideme až na to ihrisko, ktoré je proste basketbalové. A tam je to ihrisko aj na florbal. Áno. Tam dole ten kohútik alebo také niečo, to je basketbalová lopta a tamto dole je lavička. Tie červené úsmevy dole sú bránky a tam vzadu je agent.